Takže čaute, vítam vás u môjho nového videa. Dnes som natočil video z Bandicamu zas z Robocraftu, to druhé video z Robocraftu a ešte natočím nejaké a potom budem natáčať z Minecraftu a z War Thunderu. Čiže ako z toho Robocraftu som to celkom zvládal, ale mňa to nejak nudilo, lebo ten môj nový tank je taký tak trochu pomalý a nič som v tých 3 alebo 2 let replayov som nič tam vôbec ani nenarobil, takže to bude asi nutné. No a iba som vám chcel ukázať ako ten môj nový tank, či sa vám bude páčiť, napíšte do komentáru. Napíšte do komentáru pod to video, čo som natočil, alebo pod toto video. To je no, vyberte si. A ja si myslím asi, že to povie, že to napíšete pod to video, kde mám ten nový tank. To video bude zas tak, ako sa volá. To moje video bude asi vám ho dám do popisku. Takže bude v popise. A teraz sa mi to video dáva prakticky na YouTube, čože tu. A ja vám ho dám potom do popisku, vidíte? Zvukový tank. A v garáži, chcem vám povedať, že v garáži, keď som bol, sa mi to trochu sekalo, ale v hre išlo to normálne pekne, hej. Takže iba v garáži, keď som bol v garáži, sa mi to trochu sekalo, ale keď už som bol vonku ako v tej hre, tak už sa mi to nesekalo. No a tak toto je ako OK. No a tento video je celkom dlhé, tak chcem to byť asi aj pomaly toto publikovať. To je nejaká hodina, tu napísal, zostáva 229 minút, nejaká hodina, to nenapísal. To bolo za, neviem, za koľko minút. 4 dní, neviem. Počkaj, tanks, nechcem napísať tank, nie tanks. OK, takže takto. Publikovať ešte nemôžem dať, lebo nemám to ešte hotové, keď to budem mať hotové. Tak. Potom druhé video budem tentokrát nebude z Robocraftu, ale budem reprezentovať na natáčanie tie programy Hypercam 3, Bandicam a Fraps. A ešte budem, že ako dať to video na YouTube. To všetko budem robiť v ďalšom dieli. No a toto by malo byť asi pre dnešok všetko, iba to som vám chcel povedať. Dajte na to, budem rád, keď dáte na to video like, odber, alebo aj na toto. Ja sa teším na ďalšie video. Tak zatiaľ čau.